Sviatok zamilovaných má na východe Slovenska historický nádych. Košice ukrývajú poklad, o ktorom vie iba málo kto. V Morovom stĺpe v centre mesta uložili pred stáročiami časť ostatkov svätého Valentína, mučeníka z čias Ríma. Všetko sa to začalo pred 300 rokmi, keď mesto spustošila morová epidémia. Tí, ktorí prežili z vďaky, postavili súsošie známe ako Mariánsky stĺp či Imakuláta. V roku 1720 vložil košický mestský farár do základov tohto stĺpa ostatky troch svätých. Medzi nimi aj svätého Valentína. Reliquies Sancti Marcelini Martyris Sebastiani Martyris Valentini Martyris Innocenti 11. Sú tu uložené teda relikvie týchto troch martírov a pápeža Innocenta 11. Je to vážna vec, je to aj cirkevne, aj liturgický, aj pamiatkársky, aj historický veľmi zaujímavý fenomén. Časť ostatkov mohla byť uložená v podobnej schránke, ako je táto z 19. storočia. Musela mať nejaký tvar, nejakú pevnú zatváraciu záveru zadku a malo to byť zapečatené vlastne pečaťou biskupa, ktorý ručil za to, že to sú práve ostatky svätých. Keď sprevádzam skupiny po meste a im poviem toto, tak sa tvária prekvapenie. Ani turisti, ani Košičania v plnej miere to nevedia. Really, thank you. Ani ja som to nevedela. Úžasné. Netušila som ozaj. Ale je tu. Doniesiete sa niekedy? Zdá sa, že najromantickejšie miesto na Slovensku, kde môžete byť počas Sviatku svätého Valentína, sú Košice.